Ahojte, moje meno je Robo Ragan a mnohí ma možno poznáte ako kontrabasistu. Hrávam aj na bas-gitare. Srdečne vás vítam pri sledovaní tohto videa. Na úvod musím povedať, že nie som fanúšikom a zástancom sociálnych sietí. Tí, ktorí ma poznajú, to o mne vedia. Takisto musím povedať, že nie som vôbec zástanca online koncertov a live streamov, pretože myslím si, že je to cesta, ktorá nie je prirodzená pre ľudstvo. Je to proste taký odklon od niečoho prirodzeného. Ale keďže situácia je taká, aká je, tak som sa rozhodol, že aj ja natočím nejaký teda online koncert. Najskôr som to skúšal minulý týždeň, ale nebol som vôbec spokojný, keď som to spätne videl. Proste opticky to zle vyzeralo, zvuk bol zlý. Ja som sa cítil zle, takže som sa rozhodol to spraviť trošku ináč. Natáčam to na jeden set na foťák a potom by som to chcel uploadnúť na rôzne siete. Nechcem veľa rozprávať na úvod, bude to muzika, budem niečo aj hovoriť, ale niekedy je hudba viac než slová. Takže za chvíľu vám zahrám na bas-gitare, keď už ma teda nepoznajú až tak ľudia na bas-gitare, tak teda vám na niečo zahrám. A prvá skladba, ktorú budem hrať, je od slovenského autora. Myslím si, že chalán, ktorého meno je David Bílek, tak on budete ešte veľa počuť, pretože píše proste veľmi chytlavé skladby, ako pesničky. Je to spevák, je to gitarista. A hrávame spolu v jeho triu aj v kapele Chili Fellas, kde občas zaskakuje na bas-gitare ako výpomoc. No a prvá skladba, ktorú teda zahrám, je od Dávida Bíleka, môj kamaráta. Má názov Blúdim. Ja mám veľmi rád atmosféru, takže snáď sa vám bude páčiť moja verzia, taký môj basový cover. Thank you.
Tak to bola skladba Bludím, ktorú zložil David Bílek. Na YouTube má k tomu videoklip. Štúdiu verziu tej skladby, tak si ju môžete potom pozrieť. A prevedenie bol môj basový cover s malou improvizáciou. Chcel by som vlastne trošku povedať, približiť tomu, ako teraz fungujem a ako som už spomenul na začiatku, tak situáciu v celom svete momentálne komplikuje vírus korona. Ja by som tak premostil, že čo bolo v mojom živote pred rokom. Presne v tomto čase, pred rokom, som bol na turné v Mexiku a Guatemale spolu s Esther Wiesnerovou a jej kapelou, kde hral na klávesi Tibor Felédy a na bicie Jakub Kačic, ktorých všetkých troch srdečne pozdravujem. Bol to nezabudnutelný zážitok tam byť. Nie len kvôli tej krajine, ale hlavne kvôli týmto ľuďom. No a teraz by som tak premostil, že tento rok som tam mal byť opäť v Mexiku a Guatemale s kapelou Lukáša Oravca. Ale našťastie sme tam neodcestovali, pretože by to mohlo dopadnúť veľmi, veľmi zle. Len ja ako muzikant žijem čisto z koncertov, teda z hrania na kontrabas a basgitare prípadne a nahrávania hudby na týchto dvoch nástrojoch. A ja viem, že tá situácia je vážna vo všetkých sektoroch. Akože keď počúvam mojich kamarátov, ktorí majú nejaké firmy, aj menšie, aj väčšie, tak proste tie straty sú obrovské. A ja by som len chcel povedať k tomu fungovaniu možno môjmu, že ja sa snažím zamýšľať nad tým, jak sme sa sem dostali a čo s tým vlastne spraviť, ako ísť ďalej, aby sme sa tam znovu nedostali a verím, že táto proste, všetko raz končí, všetko raz začína, čiže
Viem, že aj tento koronavírus čo skoro prejde a budeme opäť sa stretávať aj s mojimi kolegami, kamarátmi na koncertoch a samozrejme aj s publikom. Veľmi mi to chýba. Nielen samotné hranie, ale aj moji kolegovia, kamaráti a všetci ľudia, ktorí proste majú radi muziku, ktorých stretávame po kluboch proste. A paradoxne mi chýbajú už aj tie dlhé prejazdy, ktoré inokedy nemám rád. Tie niekoľkohodinové cesty autom z Banskej Bystrice smerom do Bratislavy väčšinou a tie nekonečné rozhovory s muzikantmi. Takže ja verím, že to proste čím skôr prejde a budeme ďalej fungovať, ako sme fungovali, aspoň keď tak neúplne presne tak, tak aspoň podobne. No, ja rozmýšľam, čo teraz zahrať, či zahrať kontrabas alebo basgitaru, ale už keď mám tú basgitaru, tak asi zahrám basgitaru. Ešte musím skontrolovať, aký mám čas, lebo ten foťák dokáže nahrávať maximálne 27 minút. A musím si to striehnuť, ale ešte mám 13 minút. Tak dám jednu krátku na basgitaru a jednu krátku na kontrabas. Zahrám niečo veselšie teraz. Bude to jazzový štandard od Charlieho Parkera, výborného saxofonistu, ktorého strašne mám rád. A dokážem to počúvať, jeho hudbu stále, hlavne balady a mám asi najradšie od neho. Také swingové staré melódie. A zahrám jeho skladbu, ktorá má názov... ktorá neviem, aký má názov. Na ten názvy vždycky zabúdam, ale pamätám si melódiu, aspoň dúfam, takže... No skrátka, neviem, aký je ten názov. Thank you.
Skladba od Charlieho Parkera, ktorý názov som si stále nespomenul. A nespomenul som si popravde asi, ako ste počuli, ani melódiu úplne presne, ale tak vidíte, nie každý deň to ide úplne ako by som chcel, ale tak necháme tak, ako to bolo. Koniec koncov, jazz je hudba, ktorá proste je neopakovateľná. Špeciálne jazzové koncerty, to je niečo, čo je na tej hudbe fakt pekné naozaj, že keď prídete proste na jazzový koncert, tak ten koncert je jedinečný, ten koncert sa už nikdy nezopakuje, pretože tí muzikanti vždycky hrajú ináč. Od prvého tónu až po ten posledný, všetky skladby proste. A keď hrajú rovnaké skladby, tí istí muzikanti, tak na ďalšom koncerte hrajú ináč, na ďalšom koncerte hrajú ináč. A to je na jazze proste pekné. Preto aj mám rád, že to je autentická hudba. A preto aj nemám rád takéto online koncerty, pretože ja mám veľmi negatívnu skúsenosť s tým, že keď počúvam súčasné nahrávky, tak počujem, že to je proste až príliš dokonalé, čo sa mi nezdá. Pretože aj keď počúvame proste staré nahrávky, ktoré sú nemožno až tak dokonalé, že tam aj občas chyby, ale tam tá proste tá človečina, tak to tieto súčasné nahrávky jazzu a improvizované hudby postrádajú, proste viem, že sa to strihá v tých štúdiách a to je hrozné, takže vidíte tu na to aspoň na jeden take, síce s chybami, ale nevadí. Ja sa pozriem, aký máme čas. Ešte mám 4 minúty, takže zahrám poslednú skladbu na kontrabase, nebudem už veľa hovoriť. Dúfam, že a verím, že nech ste kdekoľvek na svete a robíte akékoľvek povolanie, takže sa máte dobre a ja som si tak uvedomil, že ako začala táto karanténa, tak nie všetko je úplne dôležité, čo som si v minulosti myslel. A hlavne, aby sme to zdraví všetci spolu prežili. Ešte mám poslednú vec na záver. Ak sa vám toto video páčilo a moje vystúpenie, budem rád, keď ma podporíte. Môžete to spraviť úplne zadarmo, stačí, keď dáte like alebo odber na YouTube, alebo proste ma budete followovať.
aj toto je maličká pomoc, ktorú môžete spraviť. A ak ma chcete podporiť finančne, tak je takáto možnosť. Ja mám, nahrávam rôzne CDčka ako sideman a ako líder. Ako líder mám svoje CDčko s názvom Turns, kde hrá Claudius Kováč na klavír, Peter Solarik bicie, on je čtverhráček saxofón. Tento rok sme nahrali Vlčie maky, čerstvá novinka, kde hrá tiež Claudius Kováč. Klavír, Peter Solarik bicie, je to projekt Janky Kozákovej, speváčky, sú to slovenské ľudové piesne z Podplania, ktoré Claudius krásne prearanžoval. Takže teraz mám takú špeciálnu ponuku, že vám ich za 15 eur môžem proste poslať s tým, že budete mať tam odo mňa osobné poďakovanie, že ste ma podporili aj cez túto korona krízu. Dobre, dosť bolo slov, idem ešte zahrať poslednú skladbu, to dám na kontrabase. A ako som povedal, neviem, kde sa máte. Dobre, ďakujem pekne za pozornosť. Posledná skladba, ktorú budem hrať, má názov I've Never Been In Love Before. Je to krásny jazzový štandard s peknou melódiou, ktorý si často rád hrám na klavír, na bas gitare, na kontrabase tiež, lebo má takú ukludňujúcu pre mňa náladu, takže dúfam, že ma ukludňuje aj teraz.